Každý sa môže vzdať, je to to najjednoduchšie, čo môžeme spraviť. No udržať sa na vlastných, i keď by všetci rozumeli, keby si spadol na kolená, to je skutočná sila. Tie najobdivuhodnejšie úspechy, tie najinšpiratívnejšie príbehy, tie všetky sú pretkané tými najbolestivejšími pádmi a najbolestivejšími príhodami. Je to práve tá sila, ktorú nájdeme v tých najtemnejších časoch, ktorá presvieti všetky naše zajtrajšky. Tá sa stane tým vnútorným palivom, ktoré nás poženie vpred. Tá sa premení na neukojiteľnú túžbu žiť lepšie. Dokázať to aj navzdory nepriazni osudu. Uspieť aj napriek tomu, že ti to nebolo súdené. A ak v sebe túto silu nájdeš a odmietneš sa zmieriť so svojou ťažkou situáciou, už nič ťa v živote nedokáže zastaviť. Už nič ťa nedokáže zraziť na kolená. Dajte odber alebo like a staňte sa členom silnej komunity. Nech vám už nič neunikne.